Drahí priatelia, srdečne vás vítame pri sledovaní diskusnej relácii Vakeras. Bude mať viacej sérií a prvá séria bude mať 10 dielov, hovoriť budeme o cirkvi Vakeras Palekangeri. Reláciou vás bude sprevádzať grécko-katolícky kňaz otec Martin Mekel A misijný pracovník Ľubomír Kroka. Rómovia mali po staročia obmedzený prístup k cirkvi a preto vzniklo mnoho falošných predstav, zlých presvedčení o tom, aká katolícka cirkev je, čomu verí a ako v nej veci fungujú. Internetom sa šíria blúdy, klamstvá o katolíckej cirkvi. Preto chceme vniesť viacej svetla pre tých, ktorí hľadajú odpovede, ako to s cirkvou je, a najmä teda vám, katolíkom. Žehnáme vám, aby Ježiš Kristus vám otvoril oči a spoznali ste pravdu. Milí priatelia, je to opäť piatok, večer a dnes je čas na reláciu. A dnes je už 8. relácia Vakeras Palekangeri. Rozprávame o cirkvi. Dnes prijali pozvanie Iveta Ďuďová a Maria Mikelová. A dnes nás opäť bude sprevázať kňaz otec Martin Mekel. Dajte. A Ľubo Kroka. Témou dnešného večera bude Ježiš túži po jednote. Je to naozaj niečo, po čom Ježiš veľmi túži, a teda tú jeho túžu potrebujeme niekedy možno, že tak aj poznať, trošku na ňou rozímať, a dnes teda o nej budeme rozprávať, ako to s tou našou jednotou je. Jednota je opakom slova rozdelenie a často si to zamieňame so slovíčkom, že rôznosť. Tak kedy sa nám zdá, že keď sme rôzni a máme nejaké rôzne úlohy, rôzne obdarovania, rôzne spôsoby, že to je niečo, čo nás rozdeľuje. Ale rôznosť nie je problémom jednoty. Problémom je rozdelenie, keď niekto prináša medzi ľudí niečo, čo prináša potom rozdelenie. A sme svedkami tohto rozdelenia na rôznych frontoch, v rôznych spoločenstvách, na rôznych spoločenských úrovniach. A kto viac ako cirkev, ako my, ktorí sme uverili Ježiša, sme až povinní o jednotu stať, budovať ju, pretože Ježiš túži po jednote. A teda, prečo je pre Ježiša taká dôležitá práve jednota? Dokonca aj cirkev, keď ju pomenujeme a dáme aj tie 4 vlastnosti, tak hovoríme o tom, že je jedna, že má byť jednotná, že má držať spolu. Prečo je to také dôležité pre našu ľudskú aj vlastne kresťanskú spoločnosť jednota? Čo nám dáva tá jednota vlastne? Keby som začala od Adama, tak jednota vlastne v raji, to bolo, že jedno s Bohom. Vlastne aj Adam a Eva boli jedno na začiatku a prakticky zažívali niečo také krásne, takú harmóniu, krásu, pokoj, radosť, navzájom lásku. Čiže to podľa mňa bol Boží plán aj pre nás. A pri manželstve sa hovorí, nie? Že budú dvaja v jednom tele, že vyjadruje to isté také naozaj ten Boží plán jednoty, zjednotenia. Manželstvo takisto je niečo, čo je jednotné. Ľubo. Tak keď zoberieme tú už históriu izraelskú, lebo ja veľmi rád tam idem do tej histórie, lebo áno, Boh si vyvolil jeden národ, a to je izraelský národ, bol vyvolený, pre neho zácny, proste dal im prikázania, prisľúbenia, všetko proste. Ale potom vidíme keď sa posunieme ďalej do nového zákona a vidíme, že Ježiš prichádza s niečím novým a im sa to už veľmi nepáči, že Ježiš prichádza k ľuďom, ktorým Izraelitom neveľmi voňali, neveľmi sa im páčilo proste, že prečo Ježiš tam chodí medzi hriešnikmi, hej? Že my Židia s nimi nič nemáme, či Samaritáni proste. A vidíme, že Ježiš prichádza urobiť niečo nové. A to nové je, že jednotu. Že Boh nerobí žiadny rozdiel. Že chce mať všetkých za jedno milovať proste. A jednota je aj to, že proste
tá láska vytvára tú jednotu medzi ľuďmi. Aj Pán Ježiš povedal, že ja som pastier a vlastne, že túži potom, aby všetky ovce zhromaždil, že bude jeden ovčinec, jeden pastier. To tiež ma tak napadlo. Tak on hovorí, že 99 zanechá a pôjde za tú jednu stratenú. Takže on vie, prečo tak hovorí, že tá jedna stratená pre ňo je veľmi dôležitá. Že ako keby ten počet 100, aby naplnil to jednou ovečkou. Ako keby chcel mať všetkých pokope. Takže on nás tak miluje, že on túži, aby všetci boli spasení a zachránení, že ide hľadať tú jednu stratenú, ktorá sa stratila. A ešte aj keď Pán Ježiš bol s učeníkmi už pred smrťou, keď mali tú poslednú večeru a vlastne človek, keď zomiera, alebo už vedel teda Pán Ježiš, že vlastne ide dať svoj život za nás, tak zvyčajne v takomto čase človek rozpráva také veľmi dôležité veci, ktoré chce, aby zostali, taký testament. A tam jasne čítame v Jánovom evanjeliu, ako vraví, že po čom túži, hej? Aby sme boli jedno, aby sme sa navzájom milovali. Apoštol Peter hovorí, že tým učeníkom spolu, keď po Ježišovej smrti, keď už odchádzajú, tak tiež im hovoria, že jedno srdce a jedna myseľ, že by boli jednotní. Aha, že tá prvotná cirkev bola jedno srdce, jedna myseľ. A ľudia videli, že sa navzájom milujú a tá cirkev potom rástla. Potom jak Pán Ježiš vlastne zoslal Svätého Ducha, ak to cirkev začínala. Že aj keď odídu preč, že stále sú jednotní. Že... Tak a keď sa pozrieme na ten izraelský národ a na Ježiša, čo urobil Ježiš, že on proste nerobí žiadne rozdiely a že proste on chádza tam, kde vie, že prišiel zachrániť hriešníka. Ale keď si to dnes prehodíme na dnešnú dobu, tak vidíme, neviem, či Ježiš je spokojný s tým, čo sa deje dnes, že sú veľké rozdiely a rozdielujeme sa. A či to naplňujeme to, čo Ježiš prišiel naplniť, zjednotiť. A dnes vidíme, že mnoho cirkví, ich cirkve proste všade po celom svete a Ježiš jasne hovorí, ak budete zachovávať a milovať sa navzájom, tak poznajú, že ste moji. Nemôžem povedať, že či je to tak, či nie, lebo je veľký rozdiel, čo sa robí dnes v cirkvách. A určite taká tá tužba, to úsilie po jednote v cirkvách, aj myslím si, že v mnohých cirkvách je, že mnohí naozaj tí, ktorí sú blízko pri Pánovi a dlho pri Pánovi, že to rozlišujú a chápu to, že naozaj nemôžeme proti sebe bojovať, lebo to je niečo, čo sa Bohu určite nepáči, aby sme proti sebe bojovali, aby sme stali ako keby nepriatelia voči sebe. Ale ešte sa vráťme trošku predtým, vy ste tak veľa takých tém nadhodili. A keď prejdeme k tej stratenej ovci, tak často sa nám stáva, že do spoločenstva napríklad niekto odíde, že sa ako keby stratí a zažívame takisto ako keby to narušenie jednoty. Čo robíme my v takom čase, keď sa to takéto niečo stane? Je to jedno, alebo niečo sa začne diať v spoločenstve, alebo ako to je, keď... No správne by sme mali ísť povzbudiť toho človeka, možno ho navštíviť, možno sa s ním porozprávať, čo sa stalo. Sú ľudia, mali by byť ľudia, ktorí určení na to, ktorí by mali ísť za tým človekom a možno len sa porozprávať a povzbudiť ho, že vráť sa, že čo sa stalo. Je to také bolestivé niekedy aj, že keď lebo tak kedy si povieme, no tá odišiel, hej, alebo no tá už nechce. Ale prežívate to ako niečo, čo je také bolestivé trošku? Či to je normálne, že nám je to jedno? Alebo ako to nie je to jedno určite ani u nás v spoločenstve, keď sme tak... Tiež keď vidíme, že niekto nie je na liturgii už 2 týždne, 2 nedele, tak sa pýtame, že čo sa deje s tým človekom, že kde je, alebo čo sa stalo. A ideme a snažíme sa zistiť, že čo a keď mu môžeme pomôcť, tak mu pomôžeme. Čo spôsobuje ešte takéto narušenie jednoty? Niekedy naozaj prežívame to rozdelenie ako medzi národmi, hej? Že pozeráme sa na seba, hej, ako na našom území takisto, jedni na druhých,
Slováci na Romov, alebo naopak, hej, ako na takých cudzích, alebo na takých vzdialených. A predsa Ježiš túži po jednote. Áno. Tak možno, že tak aj jednak vo výchove, ako človek je vedený, ale jednak, keď rastieme v tej múdrosti alebo dozrievajú v nejakom poznaní, mohli by sme si povedať takto, hej, že ja napríklad si vetom, že no, ty máš tmavé vlasy, ja mám svetlé vlasy, ty máš nedozlené oči, ja mám múdre oči. A vedela by som nájsť x rozdielov, hej? Ale môžem povedať tak, ty máš jednu hlavu, ja mám jednu hlavu, ty máš dve ruky, ja mám dve ruky. A ty máš dve nohy, ja mám dve nohy. A máme to spoločné, hej? Čiže je to vždy o tom, či chceme budovať tú jednotu, či chceme nájsť to spoločné, ale veľa podľa mňa robí ten náš jazyk. Lebo mnohokrát povieme niečo, čo toho druhého môže zraniť a my si to možno ani neuvedomujeme. A niekto je viac citlivý na slova a potom, alebo že si ho nevšimne niekto, keď príde do cirkvi a sa cíti neprijatý a ako keby odchádza. Hej, čiže to sú rôzne tie naše postoje, možno gesta, vedome, nevedome, môžeme toho človeka zraniť a ten človek potom, keď je slabší, že sa tak stiahne alebo odíde a jedná nás tak, aby sme si všímali, aby sme pozbudzovali, aby sme nám záležalo, aby každý jeden mohol byť blízko a vytvoriť také spoločenstvo, takéto jedno. Určite je to bolestivé, keď človek odíde z spoločenstva z cirkvi, že nepríde a fakt človek hľadá spôsoby, že čo sa deje, čo sa stalo. A presne aj ten jazyk náš, že proste ubliží veľa tomu človekovi, alebo jak hovorí, že buď mu nepodáš ruku, alebo zle sa na ňo pozrieš, alebo niečo také, tak určite ten človek si to môže zobrať zle, alebo už bol taký prípad, že sme sa rozprávali a ten tretí myslel, že sa o ňom rozprávame, aj keď to nebola pravda, ale on si myslel o sebe, že o ňom rozprávame. A prečo je Slovák a Róm, prečo je také rozdelené, tak jednoznačne Božie slovo hovorí, keď Ježiš prichádza za Nikodínom. A to je taký úkaz toho, že on bol známy izraelský kňazom, by som povedal, veľmi múdry. Ježiš mu hovorí, že si múdry, ho nazýva a nepochopil. Vlastne čo Ježiš prišiel urobiť? Hej, a nepochopil to, že nie ste len tu vy, ten národ vyvolený. Hej, môžem povedať, že možno, že Slováci bieli sú iba ten vyvolený národ. Hej, by som povedal, príklad. Hej, ale tu sú ešte aj čierni, aj žltí, aj iní, kde proste Ježiš chce aj ich. A Ježiš mu hovorí, že proste človek, keď sa ešte raz nenarodí, tak nemôže to spoznať, že čo chcem vlastne, čo ja chcem urobiť. Že chcem zjednotiť, že chcem proste, jak sliepka nehovorí, že kuriatka si zoberie pod svoje krídla a ich schová, proste, že tak by nás Boh chce všetkých mať pod svojich krídla proste zobrať. Hej. A toto veľmi ťažko Nikodým pochopil, čo Ježiš vlastne mu rozpráva a vidíme, že fakt sú tu tie rozdelenia. Veľmi je to. A čo teda by malo pomôcť, alebo čo teda môže pomôcť tomu, aby sme tú jednotu objavili, aby sme tú jednotu zažili, tú jednotu zakúsili? Čo? Je to niečo, čo nám Boh pomáha zo svojej strany, alebo niečo, čo potrebujeme my dať ako keby z našej ľudskej strany do toho príspevku, aby tá jednota vznikla, aby tá jednota medzi nami bola? Isto. Ako Boh robí, však máme možnosť pristúpať napríklad už na to spoločné, taký lámali chleba, hej, keď vlastne Eucharistiu, hej, v prvopočiatkoch mali všetko spoločné, bo jedna duša, jedna cirkev, mali vlastne takú radosť toho, že sa môžu vidieť, že sa môžu navzájom zdieľať. Čiže isto môžeme to vidieť, že keď vlastne prijímame spolu, pristúpime k tomu eucharistickému stolu, alebo že počúvame Božie slovo, že sa s tým cítime, tak to nás zjednocuje. Keď to dovolíme, tak môžeme byť ako deti jednej rodiny. Nebeského Otca máme jedného, takže to je normálne prirodzené, čo by sme to mali ako využívať v tej jednote. Ale zase je tá ľudská stránka a vlastne to na tom potrebujeme popracovať. Či už spoločné nejaké zážitky pri nejakých spoločných akciách, spoločné v rodine stolovanie, také drobné veci, spoločný čas, nie? Lebo keď sa stretneme, je to iné, ako keď len si zavoláme, je to také iné, hej, také fyzicky sa vidieť, objať. Ja myslím, že ten spoločný čas je veľmi dôležitý, že tráviť spolu čas. Že to vidíme aj my na našich stretnutiach, že keď sa stretneme
a keď nie sme spolu už dlhší čas, tak nevieme, kedy prestať rozprávať. Hej, že rozprávame a zrazu zistíme, že už je veľa hodín a že už sme veľa rozprávali, že už potrebujeme odísť. A myslím, že toto je taký jeden z tých dôležitých vecí, ktoré potrebujeme robiť. Že mať čas pre toho druhého. Alebo pre toho, kto to potrebuje. Že nájsť si čas. Keď rozprávame o spoločenstve, tak prví kresťania robili aj skutky apoštolov, hovoria, že presne, že sa stretávali na lámanie chleba, že mali spoločenstvo, modlitby, a že toto bola tá jednota medzi nimi. Svätý Duch zjednocuje, nie? Svätý Duch zjednocoval to. Áno, a toto sú také veci, o ktorých teraz rozprávame, ktoré sa dejú v takomto malom spoločenstve, kde tú jednotu vytvárame. A určite túto jednotu potrebujeme tak bytostne zažívať. Lebo keď človek nezažíva tú takú jednotu a bratstvo, tak niekedy si povieme, že tak potom vlastne čo v cirkvi vlastne má mať? Potom len niečo berie, nejaké sviatosti alebo niečo také a niečo chce proste získať, ale aby jednota vznikla, tak musí do toho niečo dávať. Že každé to úsilie o jednotu vyžaduje, aby každý do toho niečo priniesol, aby každý niečo zo seba ubral a zase aby niečo do toho vložil, do toho spoločného, do toho medziľudského, do tých vzťahov, proste, ktoré prežívame, do udalostí, aktivít, ktoré spolu tvoríme, kde niekde ideme alebo tak. A v tom takom malom spoločenstve je to dôležité, aby sme to prežívali. Prežívate to vy vo svojich spoločenstvách? Ako to prežívate? Ako to vidíte? Alebo ako to môžete povedať, že áno, máme takúto jednotu medzi sebou? Je to stále? Nie je to stále? Ako to vlastne je? No nie je to stále. Spravodovon. Áno, tak pravda je tá, že nie je to stále. Ale teším sa jednej veci v spoločenstve tomu, že napríklad keď neprídem na liturgiu, že niečo sa deje, alebo som chorá, tak príde človek za mnou a povie, že a ty si kde bola? Takže je to, že tomu znak toho, že tomu človeku záleží na tebe, že nie je to, ale no. Je to veľmi ťažké, lebo nestále to je rovnaké a ten človek, ktorý proste vidí, tak aj z neho musí ubývať to, že musí byť trpezlivý. Že sa to nedá všetko nájsť, lebo ľudia sú rôzni. A každý rôzne rozmýšľa. Nie každý rozmýšľa to, jak ja, alebo jak vy, alebo iní, ale inak všetci proste rozmýšľame a človek fakt musí byť trpezlivý na určité veci. Mne teraz napadlo, napríklad dá sa to aj na vzťahoch, hej, ako keď sa dvaja spoznávajú v manželstve, ale dá sa to aj aplikovať na veľké spoločenstvo, že prvý je taká tá umelá jednota, hej, keď začínajú dvaja chodiť, to, že všetko OK, krásne, všetko super, hej, to taká umelá jednota. Potom prichádza obdobie, ktoré musí prísť, aby to preverilo, či to ideme ďalej, že zrazu mi všetko vadí na tom človeku, alebo aj spoločenstve, no všetko, jednoducho nemôžem tam byť a či by som tam nešla, alebo hej, nestretnúť. Ja to vravím, že keď niekto ešte takéto obdobie neprešiel, tak ešte v cirkvi poriadne nebol. Alebo aj po vzťahu, keď sa dva spoznávajú, ako hej, chlapec, dievča. Čiže príde to také, volá sa to, že to obdobie musí prísť kvôli tomu, aby sme sa spoznali, ako vravíš, že každý inak rozmýšľame. Máme iné možnosť z domu, vo výchove niečo nové, iné teda. Už len to, že sme každý iný, aj iného pohlavia napríklad. Jednoducho, zrazu, keď to prejdeme, a aj napriek tomu toho človeka, alebo tých ľudí sme od seba neodstrašili, alebo my sme neodišli, teraz budujeme tú pravú jednotu, že aj hoď má nejaké chyby, aj ja mám chyby, ale viem, že chcem s tým človekom ísť ďalej, tak potom môže prísť aj to v manželstve, tá jednota, ale aj v cirkvi, že vlastne už sa poznáme zhruba, že vieme, že sme ľudia s chybami, že cirkev je vlastne spoločenstvo hriešnikov, nikto z nás tam nie je dokonalý, ale budujeme a chceme spoločne rásť. Podľa mňa toto je také, že treba tie 3 obdobia ako keby vidieť, že to je na budovanie tej... A to už je tá skutočná jednota, to nie je tá umelá, hej, na začiatku. Ja keď môžem povedať, tak tú prvú, to bolo krásne nádherné, tá druhá to bola veľmi ťažká. To bolo katastrofa. Obdobie toho budovania jednoty. To proste tam všetko prišlo, závisť, proste nenávisť
ohováranie, proste reptanie a proste naozaj my si myslíme, že to není dobré. Hej, není to dobré, ale človek musí prejsť cez to, aby bol vybudovaný. Lebo ak človek s tým neprejde a neuzná si to, že áno, mal som také obdobie, alebo mám ešte také obdobie a musím cez to všetko prejsť, lebo Boh chce, aby nás očistil našu nádobu, lebo inak neposlúžime iným, kým človek fakt s tým neprejde. A potom prichádza tretia fáza, že Boh ťa naozaj posiela, aby si šiel a slúžil, lebo tá druhá fáza je fakt veľmi, veľmi náročná a ťažká. A možno, že to není, že to hneď. Možno, že to trvá rok, 2, 3, 4, 5, neviem. Mňa to trvá možno, že aj do dneska ešte nejaké veci, ktoré ešte stále musím bojovať, ale už oveľa je to lepšie a ľahšie, keď som prešiel týmito vecami. Hej? Že viem už teraz proste, že aha, tak tu som ten slabý, proste tu potrebujem Boha, tu potrebujem to dať, odozdať a tak proste, hej, lebo ja poviem tak, že cirkvi, keď sme, tak my si myslíme, že je to veľmi krásne, nádherné. Ale v cirkvi, keď si, tak je proste, jak to mám povedať, nazva, že to není ružové, lebo ty musíš prejsť nejakými vecami, aby si došiel do toho cieľu, kde ťa Boh chce mať. Inak to nejde ani nefunguje. Není to, že ja prejdem do cirkvi a všetko je krásne, nádherné. Ja som si myslel na začiatku, že je to tak. Ale ak prišli útoky od bratoch, od sestry a keď prišli, že len všade je ľubo a všade je ľubo, tak vtedy som si uvedomil, aha, tak ja som si stále myslel, že keď vo svete som dostával údery, že v cirkvi sa mi to už nikdy nemôže stať. Ale ja som sa veľmi, veľmi milil. No hej, lebo diabol nespí. A diabol znamená ten, ktorý rozdeľuje. A on útočí a hlavne práve na cirkev útočí. Hej? Čiže my musíme vedieť, že je tu aj takýto nepriateľ. Áno, z druhej strany zase človek, keď príde do cirkvi, tak je surový. A cirkev je proste na skvalitnenie človeka. Taká pec, myslíš? Taká pec, kde musí človek prejsť tými skúškami, kde sa to zlato musí prepáliť ohňom. A cirkev je Boží vymysel, neľudský vymysel. Je to Ježišové dielo, to nie je ľudské dielo. A kto to takto nechápe, tak sa dosť silno mýli. A vlastne je to jeho prostriedok na to, aby my ľudia sme naozaj išli hlbšie, aby sme sa stali pokornými, aby sme sa stali trpezlivými. Však služobníci bez trpezlivosti, to nie sú služobníci. Aby sme naplnili ten príkaz, že milujte sa navzájom, nie tolerujte sa navzájom, ale milujte sa navzájom a sa to potrebujeme učiť, lebo to nevieme. A cirkev je na to, aby sme milovali aj tých, dokonca Ježišova výzva ide až, že milovať nepriateľov. A tak vlastne tie naše ostré kamene a tie hrány tak sa musia tak v cirkvi trošku tak obrusovať. A je nám cirkev daná ako takýto nástroj a naozaj niekedy je len o tom, že nezutekať z toho. Že vytrvať, zostať. Uveriť, že toto je Boží plán, že cirkev tu nie je na to, aby človeka zničila, potopila, ale aby ho skvalitnila, aby ho naozaj očistila, oslobodila od takých jeho mnohých sebeckých a falošných predstav a aj o sebe, že aký on je, aby mal také práve zrkadlo niekedy a aby ho naozaj urobila Božím človekom. Áno, lebo z jedných vecí, čo Boh robí, je, aby najprv bolo jednota medzi Bohom a mňa. Lebo tam, a medzi mňou, lebo tam vytvárame tú jednotu s Bohom. Lebo na začiatku, keď som sa obrátil, to bolo také krásne, nádherné, všetko také nádherné, všetkých som miloval bez toho, ale tedy to prišlo to, že aha, tak toto už nie je, jak som mal na začiatku, ale najprv som musel tú jednotu budovať s Bohom. Toto je základ. Všetkých tých, ktorí veríme, kresťania, cirkvi, že najprv musíme budovať jednotu s Bohom. Mať ten vzťah s Bohom, tú modlitbu proste a to všetko, čo k tomu patrí. A vtedy príde fakt obdobie, kde začneš naozaj milovať všetkých. A potom, keď vravíš, že budeš vzťah s Bohom a Boh ti hovorí, buďte milosrdní ako nebeský Otec, odpúšťajte si navzájom, znášajte slabosti iných. A zrazu, keď máš Boha ako toho, ktorého rešpektuješ, ktorý je tvoj majster,
tak potrebuješ to uvádzať do praxe. No a kde to budeš uvádzať do praxe, ak nie v cirkvi, hej? A v cirkvi máš veľa príležitostí, aby si to praktizoval. Že aj prinášať obetu, hej, že niečo musíš opustiť, stratiť, aby si mohol ísť, lebo niekedy nechceme, hej, že pohodlie, doma je nám dobré, nechce s nami, prídu všelijaké myšlienky, hej, že otec Martin ma nemá rád. Má radšej toho alebo toho napríklad. A áno, že nie sme zakorenení v Kristovi, ale sme zakorenení na ľuďoch, v ľuďoch a čakáme nejakú utechu alebo niečo od ľudí a pritom ten človek nám nemôže dať to, čo nám dáva Kristus. A keď nemáme toto, čo my chceme, tak odchádzame z cirkvi. Hej, niekedy také klamstvo, že áno, že Boh áno, ale cirkev nie. Hej? No ale nemôžeme, keďže Ježiš je to v písme, je hlavou a cirkev je telom, nemôžeme odrezať a že teda telo nerešpektujeme, iba hlavu. A práve preto, ak ty vravíš, ja si myslím, že kvôli tomu, že ľudia sa boja, napríklad si povedia, radšej si sa doma pomodlím, alebo pozriem si v telke dačo, ale nejdem tam, lebo títo sú takí a takí a tí hneď posudzujú, tí hneď ohovárajú, ale vlastne to ja musím začať. Ja potrebujem na cestu spásy brata, sestru, aby mi fakt nastavili zrkadlo, aby mi fakt, aj sme si nám pomohli. Ale nielen to, ale si myslím, že zažiť takú tú radosť z toho, že niekomu sa darí, alebo zažiť tú takú nefalšovanú lásku, že nech prijatie a to je v rodine tiež možné zažiť, ale v takom širšom meradle je to spoločenstvo. Možno aj také klamstvo je, že tí, čo chodia do cirkvi, tak tí musia dodržiavať všetky veci, ktoré sú napísané v Božom slove. Musia byť už svätí ľudia, že sú dokonali a keď niekto niekoho vidí, že proste nejakú chybu, niečo nerobí tak, jak má, tak on jednoducho povie, ja tam nejdem ku ním, lebo oni nerobia toto tak, oni tak nežijú. Hej, a je to také na nás poukazované, na ľudí v cirkvi, že my ako keby, že nie sme dokonali a že čo robíme v tej cirkvi, že ako keby ľudia v cirkvi mali byť už svätí, už dokonali. Áno, a často aj vlastne o tom ohováraní, že ľudia vyjdú z kostola alebo z cirkvi a že hneď ohovárajú druhých, alebo čo. Len keď človek, ten dotyčný o tom hovorí, tak si neuvedomuje, že práve vtedy ohovára všetkých tých, čo vlastne boli v kostole, že hovorí, čo možno, že ani vôbec nie je pravda, len si to možno, že domýšľa. A skutočne, ako niekedy je to nejaký taký strach a že takedy proste odpor voči Bohu v ľuďoch, ktorým bráni, aby naozaj mohli byť uvoľnení, oslobodení, lebo v cirkvi sa zažíva mnoho radostí. V cirkvi sa nie je o tom, že je to len napätie alebo niečo zlé, aj keď tie veci tam sú. Ale aj to zažívanie jednoty a vlastne skrze to, že zažívame jednotu, že zažívame tak radosť v cirkvi, tak to je niečo, čo je a potrebuje byť mocne prítomné. A zažívame to, zažívate to. Ja osobne to teda v cirkvi zažívam, takú tú jednotu, aj radosť, jednotenie s ľuďmi. Kedy to zažívame, tieto veci? Ja myslím, otec Martin, že keď nemáme spoločný, intimný vzťah s Bohom, tak prakticky nezažívame ani tú jednotu, ani tú radosť v cirkvi. Lebo keď my nie sme zakorenení v Kristovi, my nežijeme s Kristom, neodozdávame mu každý deň svoj život, tak nevidíme ani tých bratov a sestry okolo seba. Lebo prakticky nevieme, ani my nepoznáme Boha a nedovolujeme ani Bohu, aby nás premieňal. Lebo kedy ty zažívaš takúto naozaj jednotu v cirkvi? Jednotu v cirkvi zažívam vtedy, keď naozaj vidím, že máme spoločný cieľ v cirkvi, že spoločne sa modlíme. A jednak si pomenovala správne, že človek nemá ten intimný vzťah s Bohom, tak potom veľmi ťažko je prísť do cirkvi a vidieť tú jednotu. Lebo ak jeden ťaha tu a nesme v jednote, v tom, čo chce Boh, tak potom je veľmi ťažko vidno v cirkvi tú jednotu. A keď sa tam nájde človek, ktorý je ten rušič toho všetkého, pobúrač, tak potom je veľmi ťažko vidieť, lebo je polovička strana taká, polovička strana je taká, hej, a už som to zažil. Preto hovorím zo svojej vlastnej skúsenosti, že ak tam sú rušiči, ktorí rušia všetko, tak potom tam je veľmi ťažko nájsť tú jednotu.
Ale si pamätám, keď sme mali jednotu v časoch, tak to bolo, jak by som mal povedať, ohňostroj proste, tá radosť, hej, proste, ľudia sa tešili. Hej, videl som, ako proste ľudia chodia s Božím slovom. Hej, už to ma tešilo, že tam je tá jednota, že každý mal Božie slovo, alebo sme si dávali znak pokoja. Hej, už som videl tú jednotu, že ako ľudia sa majú radi, že proste im nikto nevadí proste, hej, že sa tešia z toho. A nemôžem povedať teraz, že vidím takú jednotu, ako som videl predtým. A ľudia si, bratia alebo sestry si nezavideli, že v akom postave je ten brat. Proste hej, bol rád, že je tam, že má pomazanie, že on to má robiť, on proste na to má, hej. A my sme sa tešili z toho, že on rastie proste, že on to má na starosti. Ale nemôžem povedať teraz, neviem, že či diabol to tak robí, že ten zlý, že proste kradne nám tú jednotu tej cirkvi našej, alebo niečo proste, čo prišlo, alebo tá pandémia proste urobila to v tom zle, ale vidím teraz opäť po niekoľkých rokoch, že malé kročky sa k tomu robia a že prichádza opäť také jednote. Ja sa stotožňujem s tým, že keď prichádzam k Ježišovi, viem, kto som a že som originál a že ja tam budem chýbať, keď tam nebudem a každý jeden tam bude chýbať, lebo každý máme iné obdarovania a vlastne to, čo urobíš ty, ja neurobím a opačne, hej. Tak ja napríklad som zažívala takú jednotu aj úplne takých jednoduchých modlitbách, že my sa modlili tak pri piesni, nejaké modlitby, chvály a zrazu išla som to povedať, niekto iný to povedal. Wow, že zrazu také zjednotenie, že to, čo som mala na srdci, to išlo, hej. A mnohokrát to tak človek potom zažije také zjednotenie, že a to robí Boží duch, hej. To nie je z nás, že my si to vyprodukujeme, ale že necháme, kde sú dvaja, traja zjednotení v Ježišovom mene, tak je prítomný, hej, že to môžeme zakúšať. Tak presne, lebo keď sme začali otvárať túto tému, tak som hneď mal na začiatku, že starý zákon a presne ty si povedala o starom zákone, takže som videl, že aha, tu je fakt Boh, Duch Svätý, ktorý koná v jednote, hej. A že toto je fakt, ak ty vieš, že druhý človek skôr to povie ako ty, tak áno, je tam duch, ktorý proste svätý, ktorý nás zjednocuje v tom istom. Takže. Ak dnes ste povedali mnohé veci, ktoré som mal pripravené neskôr, aby som sa spýtal, už ste ich povedali. A vlastne tú jednotu, ja si myslím, a teda ja ju zažívam často s ľuďmi, že nemám pocit, že by som tú jednotu nezažíval. A je to skôr o tom, že či naozaj dovolíme Svätému Duchu, aby nás jednotil. Lebo tú jednotu niekedy zažívame na takom širokom spoločenskom fóre, niekedy naozaj v malej skupine, je to veľmi rôzne, niekedy dokonca medzi cirkvami tú jednotu môžeme zažívať, istý druh zjednotenia, jednoty, spoločnej modlitby a neviem čoho. A ja si osobne myslím, že v cirkvi to veľmi silno potrebujeme. Je to niečo, čo sa Ježišovi páči, je to niečo, čo je dôležité, aby sme do toho išli tak, aby to bolo v jednote, aby sme sa s tými druhými zjednotili, aby sme neboli celkom svojhlaví, aby sme proste nehľadali za každým rohom nejaké zlo, nejaké nebezpečenstvo, nejaký zlý úmysel niekoho. Lebo to takedy naozaj veľmi silno narúša tú takú jednotu medzi nami. A že otvoriť sa, odpustiť si, znížiť sa, považovať druhých za vyšších od seba, učiť sa tomu zmýšľaniu, ktorý mal Ježiš Kristus, hej, tiež sa potreboval zjednotiť s učeníkmi, tiež budoval tú jednotu medzi nimi, tiež to nebolo stále ružové a nerozohnali, pretože neboli jednotní, že sa mýlili, alebo že... A je to niečo, čo proste ja cítim ako aj kňaz, že je to niečo, čo stále ako keby sme potrebovali mať na zreteli, ako potrebovali sme vidieť ako takú dôležitú vec, že tú jednotu budovať a robiť také jednoduché malé veci, ktoré tomu pomáhajú. Poznať svoju hodnotu, dávať tým druhým ľuďom hodnotu, milovať sa navzájom, prejavovať si tú lásku tak nejako jednoducho, obyčajne, úsmevom, podaním ruky. A jednoducho robiť také tie malé kroky, pravidelné malé kroky na budovanie jednoty. Veď aj v rodine tú jednotu potrebujeme budovať a ona potrebuje ako keby stále krmiť. To nie je, že je a už stále bude. Ona je a stále potrebuje krmiť. Aj v rodine, aj v manželstve, aj v cirkvi, tá jednota tam je, lebo cirkev tú jednotu v sebe obsahuje, lebo Svätý Duch ju tam prináša. Ale my ju musíme vedome krmiť. My do toho musíme vedome vkladať tie veci, ktoré sú tam dôležité.
Áno, vždy tak hľadať, že čo by nás mohlo spojiť a nie to, čo nás rozdeľuje. Žena je to teplo v domove, sa hovorí, nie, že ona prináša také teplo a muž je ten, ktorý sa stará o tých materiálnych veciach a preto sa vytvára tá jednota. V domácnosti, ako v rodine hovorím, že žena je to teplo, prináša. A to isté aj v cirkvi, že proste Boh je to, čo dáva to teplo a my sme cirkev, ktorá prináša tie ďalšie cez nás. Boh to robí. Hej, či prinášať ľudí do cirkvi proste, či poslúžiť iným. Proste, ak si hovoríš, že či poviem podať ruku, alebo hoci ako inú službu, ktorú Boh dá človekovi danému, tak prinášať to do cirkvi. A Boh už to tam urobí svoje dielo, ktoré chce urobiť Boh. Nie my sme na to, aby my sme to robili, lebo mnohokrát to chceme my zobrať do ruky, ale je to omyl, ale Boh je ten, ktorý tam dáva to teplo. To znamená, že to dáva tam to správne, čo on chce tam mať. A to duchovné zjednotenie je vlastne také, ktoré všetci veriaci tak vedome alebo podvedome túžia zažívať. Vlastne ono sa dá zrealizovať skrze Svätého Ducha. Nedá sa to zrealizovať s hocikým, hocikedy a hocikde. Nie je to taká tá umelá jednota, že ideme všetkých rešpektovať a všetkých tolerovať. Je to jednota, ktorá je na oveľa vyššej úrovni ako tá nejaká taká politická alebo spoločenská jednota. Je to jednota, ktorá prináša, v ktorej prúdi láska, v ktorej prúdi vzájomné prijatie a často prichádza a často tú modlitbu, tú jednotu budujeme práve modlitbou. Keď sa spolu modlíme, keď sme úprimní v modlitbe, v jednoduchej modlitbe, kde sa modlíme spoločne, kde do tej modlitby niečo vlastné a osobné vkladáme. A aj v tej úprimnosti, keď dokážeme povedať tomu druhému, toto mi prekáže, že si spravil, že si mi ublížil. Niekedy to potrebujeme normálne dať vonku zo seba, prísť, povedať, hej, a nie skryť sa, zašiť sa, lebo útec z cirkvi nikomu neprinesie ani požehnanie, radosť a ani víťazstvo. Útec z cirkvi znamená vždy prehrať. Veľmi dôležitá je komunikácia. Teraz ma to napadlo taká drobnosť na internáte ešte kedysi, keď sme bývali. A napríklad veľa vecí, hej, čo ja som si napríklad z domu donesla, plná taká banalita, že uhorky v pohári, tak ja som normálne s vidličkou vyberala. Ale moja spolubývajúca nemala problém, prišla s rukou, vybrala. A mňa to úplne zarazilo, že čo to robí, nie? A teraz tie emócie a také, hej, myšlienky. A potom som si tak uvedomila, prečo to nepovieš, hej? A ja som jej potom povedala tak pekne, že počuj, a toto, vieš, toto mi vadí. Ona, ja som to nevedela, dobre, a rešpektuje to. Čiže niekedy nevypovedané veci a potom sa to zbytočne len keď napätie vytvára. Ale keď si to tak v pravde, v láske povieme, počuj, toto a toto by sme mohli tak, alebo toto mi nerobí dobre, a vieme v tej veci urobiť nápravu, tak prečo nie, hej? Že keď je to len taká drobnosť a niekedy vo veľkých veciach, ale zvyčajne z tých maličkostí potom sa tak nabália nejaké veľké veci. Takže ja si myslím, že aj to možno, že taká drobnosť, že prerozprávať, predebatovať, lebo základ je komunikovať. Keď nekomunikujeme, nevieme, kto čo ako rozmýšľa, čo sa mu páči, čo nie. Mne sa veľmi páči v Božom slove, keď Ježiš Petrovi povie, že Satan, odíď mi z cesty, a že ten Peter sa neurazil, hej, že on nepovedal, že čo mi to rozprávaš Ježiš, a že neutiekol. Ale naopak Ježiš, hej, on keď už po zmrtvých staní sa stretnú, tak hej, mu sa ho pýta, že miluješ ma, Peter? Pane, ty vieš, že ja ťa mám rád, hej? A že také prijatie, hej, že proste toho, že dôverovať, že aj keď ten človek možno povie niekedy nejaké slova, ktoré sa mi nepáčia, alebo ktoré mi možno trošku ublížia, tak že určite možno ísť za ním opýtať sa, ale dôverovať, že možno to nepovedal tak, jak ja si to myslím, a ísť a porozprávať sa, ale to, že jak ten Peter, hej, miloval toho Ježiša a ten Ježiš, hej, povedal, že Pane, jak mu Peter povedal, že Pane, ja som ťa zradil. On hovorí, že aj preto som si ťa vybral. Že my niekedy sa tak bojíme, že keď zradíme, alebo proste keď urobíme nejakú chybu, že ísť a zmieriť sa s tým človekom, a pritom to nie je až také ťažké, hej, že len potrebujeme do toho vstúpiť, že urobiť ten prvý krok a potom vidíme, že ani to nebolo také ťažké.
A že možno len sa odhodlať a ísť a urobiť ten krok. Ľudia, ktorí odišli z cirkvi, majú často problém vrátiť sa späť, lebo majú strach, že či ich ľudia príjmu alebo nepríjmu, alebo čo im povedia, alebo ako sa na nich pozerať. Boja sa toho, že sa veci zmenili odtedy, ako odišli, že už vlastne nevedia, ako to tam vlastne je teraz. A je to do istej miery oprávnený strach, ale aj napriek tomu človek potrebuje cirkev. Napriek tomu nie je správne zutekať z boja. Napriek tomu je dôležité naozaj mať ten boj a to úsilie o to budovať jednotu, lebo túto jednotu nás Ježiš pozval a modlil sa za svojich učeníkov, nemodlil sa za celý svet, za jednotu celého sveta, ale modlil sa, aby tí, ktorých si mi dal, aby boli jedno, tak ako ja a ty, Otec, sme jedno. Modlil sa za svojich učeníkov, za tých, ktorí patrili do jeho tímu. A tak ak chce byť niekto naozaj v Božom týme, v Ježišovom týme a chce naozaj patriť Ježišovi, byť jeho učeníkom, potrebuje rozumieť, že tá jednota je nevyhnutná, je dôležitá, je to niečo, čo je v Ježišovom srdci veľmi mocne prítomné a čo potrebuje budovať a nebúrať. Ja by som ešte možno, že také jednej veci sa dostal, že často zažívame naozaj pri takých spoločných modlitbách a pri spoločných bohoslužbách mnohokrát také veľmi príjemné aj pocity. Aj takých veľkých zhromaždeniach, ako v Medjugorji, alebo nejakom púti, alebo tak, ale aj v takých menších skupinách, keď sa modlíme, či na bohoslužbách miestnych, že často zažívame takú tú radosť. Zažívate to? Ja teda to zažívam veľmi často a myslím si, že je to dôležité, aby to veriaci ľudia sme zažívali. Myslím si, že veľký podiel na tom má to, že či človek je otvorený na prežívanie jednoty, alebo či je zatvorený. Ako to vidíte? Je to rozdiel, keď sú ľudia otvorení a chcú sa zjednotiť, alebo keď je každý sám svoj a len sa chcem niekde pomodliť a splniť si povinnosť. Je to rozdiel? No. Je to rozdiel, isto. A ešte ma napadlo, že kde je Boží duch, tam je sloboda. Čiže je taký Boží život. Vlastne keď Pán Ježiš sa modlil, aby bol jedno, aby som, ako ja jeho učeník, bola jedno a dokonca s ním a cez neho, s Ježišom a Svätý Duch, vlastne tri božské oslavy, že máme podiel na tom zažívaní už tej večnosti tu, toho Božieho života v nás. A ja si myslím, že každý, keď ideme na liturgiu, by sme mali mať to očakávanie, alebo keď ideme na spoločné modlitby, že túžim zakúšať tú jednotu, ako v nebi, tak i na zemi. Už teraz, tu. To si chcel? Tak ako v nebi, tak i na zemi Boh. No, Ježiš hovorí, že to, čo je v nebi, tak to je aj na zemi. A keď tak zažívame už ako tu na zemi, presne, že ak človek má premenenú mysel, ten charakter, tak potom to fakt príjma inak. Ale iba človek, ktorý prichádza ako divák a chce len vidieť, že čo sa tam bude diať, tak potom on to nezažíva. Ale človek, ktorý má premenenú mysel, ktorý inak rozmýšľa a naozaj chce zažívať Božiu prítomnosť, tak potom naozaj podľa seba hovorím, že ak človek keď slúži, tak to úplne inak to má. Zažíva to, že ľudia sú šťastní a že ľudia sa radujú a ty sa tešíš z toho. Ale keď som na prítomnosti na liturgii napríklad a neslúžim, tak naozaj ja veľmi prijímam, lebo viem, kto je tam. Viem, ku komu prichádzam a on vie, že prečo tam prichádzam, kvôli čomu tam prichádzam. A keď vidím, že ľudia sú tam a sme zjednotení v duchu, tak naozaj nás naplňuje tá jedna istá osoba. A to je Duch Svätý. Tak ja tiež na liturgii tak zažívam takú radosť. Aj cez tetu Iku, keď je tam na blízku. Stačí, že už len ju vidím, že ide na liturgiu. Aj tých ostatných ľudí, hej, že niekedy len stačí, že prídu a že ich vidím, hej, že už mám radosť, hej, že sú tu, že sme spolu a niekedy aj keď ich dlhší čas nevidím, hej, alebo bratia a sestry z Bardejova alebo z Varhaňovec, keď sa stretneme, tak ja som taká šťastná, tak som ráda, hovorím, že Bože, že ďakujem ti za tých bratov a sestry, že sú, že ich máme, že sme spolu a že už len keď sa objímeme a ani sa nemusíme rozprávať, len sa vidíme, že sme a už toto je pre mňa taký tá Božia milosť, Boží zázrak, že sú bratia a sestry. Toto je jedna z tých zmenených zmyšlienok, že človek už inak rozmýšľa
a že sa teší naozaj z brata a sestru, že vidí ich, že prichádzajú, že sme spolu. To robí Boží duch, to není z nás, my to nedokážeme. Aj to, Ľubo, chcem povedať, že my sa navzájom potrebujeme, hej, že potrebujeme brata a sestru, že my sami to nedáme. Bez Ježiša určite, ale ani bez brata a bez sestry to nedáme. A tak Ježiš nás pozýva a túži po jednote. Chce, aby sme naozaj v tejto jednote žili a aby sme túto jednotu zažívali, radosť tejto jednoty. Tak pozývam aj všetkých vás, zakúste tú jednotu, ktorú v cirkvi môžeme prežívať. Usilujte sa, prineste svoj podiel na tom, aby táto jednota mohla vznikať, aby táto jednota sa mohla uskutočňovať. A keď takto budeme zjednotení, potom aj naša modlitba bude meniť okolnosti v našich rodinách, v našich komunitách, v našich spoločenstvách. Bude mnoho mocnejšia, bude mnoho radosnejšia a budeme môcť mať naozaj úplne iný prínos a vplyv aj pre všetkých tých ostatných. Ježiš túži po jednote, tesne pred svojou smrťou sa modlil za svojich učeníkov, aby boli jedno, aby mali tú jednotu, aby sa navzájom milovali. Je to pozvanie aj pre teba. Maj odvahu a poď do toho. Amen.